sú predajcovia s miliónmi predaní. Ale pozrite si rok, v ktorom svoj obchod založili. Nebolo to pred mesiacom ani pred pol rokom. Rovnako neviete, koľko hodín, dní, týždňov a mesiacov strávili nad zlepšovaním svojich produktov, zlepšovaním obchodu a koľko úsilia venovali sociálnym sieťam. Nemôžete sa porovnávať s niekým, kto svoj obchod založil pred 10 rokmi. Je to voči vám samej veľmi nefér. V tomto prípade sa porovnajte so včerajškom. Včera ste mali 99 objednávok a dnes už je ich 100. Samotné založenie účtu na Etsy žiadny zázrak nespraví. Ale správny návod, vaša práca a úsilie môže priniesť 100, 200, aj 1000 objednávok. Tých 1000 však nebude za jednu noc, ani za týždeň. Ale prvých 100 môže prísť skôr, ako by ste čakali. Ak túžite zasielať výrobky do celého sveta, mám pre vás návod. E-book Ako predávať na Etsy.